Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k dvojtaktným krovinorezom. Jednotlivé servisné úkony si ukazujeme na krovinoreze Honda UMT 28D, ktorý bol vyrobený v roku 1999. Námed na dnešnú časť priniesol sám život. V čase, keď som pred pár dňami testoval novú žaciu hlavu Shindaiwa, originál je Shindaiwa alebo Echo, sú to japonské značky, ale ja som testoval repliku vyrobenú v Číne, ktorú som nedávno kúpil, o ktorej som natočil samostatné video. A pri jej testovaní nastala istá komplikácia, na ktorú vás chcem upozorniť. Komplikácia, ktorá nastala, nesúvisí so samotnou žacou hlavou, tá sa osvedčila veľmi dobre. Obava, ktorú som mal, či sa tráva nebude nadmerne namotávať sem v tomto priestore, keďže tam musí byť vymedzovacia podložka, kvôli tomu, že adaptér som k tejto neoriginálnej hlave dokupoval. Tak áno, namotávala sa občas tráva v tomto mieste, ale veľmi obmedzenie len pri vysokej tráve. A potom, keď som našiel spôsob, ako tomu zamedziť, a to tým, že do takej vysokej trávy som išiel zásadne vo vysokých otáčkach, tak už tento problém pominul. Ale aj keby som to chcel odstrániť, tak je možné namontovať sem nejakú misku a tá by presahovala až sem a tento problém by nebol. Ale nie tejto téme sa chcem venovať dneska. Vidíte, že naschvál som krovinorez ani nevyčistil, aby ste verili, že táto nová žacia hlava, ktorá je maximálne na 10 000 otáčok za minútu, tento krovinorez však sám produkuje len maximálne 6 500 otáčok za minútu, čiže je kompatibilná, je vhodná, tak nie je to vec, na ktorú som vás chcel dneska upozorniť, ale na niečo iné, čo sa stalo a čo sa vám môže stať na akomkoľvek krovinoreze, ak na to nedáte pozor. Problém, ktorý nastal počas kosenia a ktorý sa môže stať na akomkoľvek krovinoreze, či už štvortaktnom alebo dvojtaktnom, je ten, že došlo k zlomeniu nožíka, ktorý odsekáva nylonové lánko po tom, čo ho poloautomatická hlava klepnutím o zem vysunie a odsekáva ho na správnu dĺžku. Nevenoval som tomu pozornosť. Originálny vyzerá nejak podobne. Toto je kus, ktorý som si včera vyrobil, ale originálny vyzerá prakticky identicky. Má ostrie na oboch stranách, a to preto, že je vymeniteľné. To znamená, že ak sa otupí ostrie, tak ho môžete vymeniť, otočiť a používať ďalej. Priznám sa, že napriek tomu, že si servisujem svoju techniku už veľmi dlho, nejak som tomu nevenoval pozornosť, tento detail mi ušiel a tento originálny nožík, ktorý odsekával žacie lánko, sa včera zlomil. Bol už pravdepodobne otupený a prudkými nárazmi lánka došlo k jeho zlomeniu. Ja som si to nevšimol, pretože používam ochranu sluchu pri kosení a tým, že to lánko, nožík tu nebol na jeho odseknutie, vysunulo sa na príliš veľkú dĺžku a udieralo do tohto miesta a zlomilo mi túto plastovú časť. Čiže ju budem musieť zalepiť a opraviť. A táto časť servisného tutoriálu k dvojtaktným krovinorezom je práve o tom, aby ste z času na čas tento nožík, ktorý odsekáva nylonové lánko, skontrolovali, či nie je príliš otupený, pretože ak je príliš otupený, tak to lánko pri náraze neodsekne na prvýkrát, na druhýkrát, tým pádom trpí aj žacia hlava a skôr či neskôr môže dôjsť k zlomeniu či už tejto časti. Ja som ten nový nožík vyrobil z trošku hrubšej kvalitnej ocele oproti pôvodnému Honda, takže by mohol vydržať, ale môže dôjsť aj k poškodeniu tejto časti. Ja som si to vyrobil z takého kovového plechu, zhruba 1,5 mm hrubého, 6 cm dlhý, asi 2,5 cm široký, do ktorého som si potom navrtal dierky tak, aby boli kompatibilné a sedelo to s pôvodným žacím nožíkom, respektíve nožíkom na nylonové lánko. A následne som to ohol. Čiže teraz zalepím túto časť a nainštalujem tento nožík týmto štýlom, zaistím ho pôvodnou skrutkou a opäť by to malo veľmi dlho slúžiť. Na záver si ešte ukážeme, ako oprava dopadla, ako nôž na odsekávanie nylonového lánka vyzerá vo finálnej podobe. Čiže takto to odsekáva lánko, pokiaľ je vysunuté lánko príliš dlhé. A opravil som aj plastový kryt. Tu som umiestnil takú väčšiu podložku, aby to miesto bolo
chránené, kde to bolo poškodené. A z druhej strany som umiestnil ešte takúto kovovú platňu. Čiže je to o mnoho pevnejšie, ale plastovému krytu zároveň zostala aj potrebná flexibilita, takže mohlo by to fungovať. To je na dnes všetko. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.